Tá najtežšia, a dovolím si povedať, že aj najdôležitejšia časť prichádza až teraz. Áno, hovorím o návrate k jedlu. Pretože to, ako pôst ukončíme, je rovnako dôležité ako pôst samotný. Môžeme si buď upevniť všetky tie skvelé benefity, alebo, a to nechceme, si môžeme aj uškodiť. Takže poďme sa spolu pozrieť, ako na to, aby to bolo bezpečné a správne. A presne tu sa dostávame k jadru veci. Je to prvé jedlo po pôste naozaj len odmena, na ktorú sme sa tešili? Alebo sa v ňom skrýva aj nejaké riziko? Poviem vám, že áno, môže byť oboje. To prvé jedlo to nie je len tak. Ak sa to urobí zle, môže to byť spúšťačom naozaj vážnych problémov. Tak sa poďme pozrieť, v čom presne to riziko spočíva. Dobre, tak prečo je tento prechod taký, povedzme, citlivý? No lebo to nie je len o tom, že OK, končím s hľadovaním, idem sa najesť. Vôbec nie. Pre naše telo je to obrovský skok. Predstavte si, že prepínate počítač z úsporného režimu rovno do plného výkonu a ešte mu prihodíte náročnú úlohu. Presne tak sa cíti naše telo. Je to masívna fyziologická zmena, ktorá si vyžaduje, aby sme k nej pristupovali s rozumom a rešpektom. Poďme si to rozobrať detailnejšie. Keď držíme pôst, naše telo beží v tzv. Katabolickom stave. Čo to znamená? V podstate spaľuje samej seba, aby získalo energiu, hlavne z tukových zásob a ketónov. Je to taký vnútorný úsporný motor. No a v momente, keď do seba dáme prvé jedlo, bum, prepíname do anabolického stavu. Telo zrazu dostane energiu zvonku a chce ju okamžite využiť na budovanie, doplňať glykogén, syntetizovať proteíny. A presne tento prudký prechod z rozkladu na budovanie je to, čo musíme zvládnuť pomaly a kontrolovane. Inak hrozí naozaj systémový šok. A ten systémový šok, o ktorom som hovoril, má aj svoje meno. Je to najväčšie nebezpečenstvo, ktoré číha pri nesprávnom ukončení pôstu. Hlavne tých dlhších. A je zaujímavé, že sa o ňom až tak často nehovorí, pritom je absolútne kľúčové ho poznať. Hovoríme o tzv. Realimentačnom syndróme. Viem, znie to dosť medicínsky, možno aj dramaticky, ale ono to aj dramatické je. Je to v podstate vážna metabolická búrka v tele. A naozaj, toto nie je len o tom, že nám bude zle od žalúdka, alebo že budeme mať krče. To je len začiatok. Bavíme sa tu o nebezpečnej reťazovej reakcii, ktorá, a to treba povedať na rovinu, môže v extrémnych prípadoch skončiť až fatálne. Preto je také dôležité vedieť, čo to je. Takže, ako táto kaskáda vlastne prebieha? Pozrime sa na to krok po kroku. Všetko to odpálí náhly prísun sacharidov. Napríklad, keď si dáme po dlhom pôste niečo sladké alebo veľkú porciu chleba. Telo na to zareaguje masívnym uvoľnením inzulínu. Inzulín je ako kľúč, ktorý otvára bunky, aby si mohli vziať energiu. Lenže okrem cukru so sebou strhne z krvného obehu aj dôležité minerály, hlavne fosfor, draslík a horčík. A čo sa stane? V krvi ich zrazu zostane kriticky málo. A to je obrovský problém, pretože tieto minerály sú životne dôležité pre funkciu svalov, nervov a hlavne srdca. Výsledkom môžu byť naozaj vážne komplikácie, vrátane srdcových arytmií či dýchacích problémov. Dobre, koho sa to teda týka najviac? Kto by si mal dať obzvlášť pozor? No, riziko stúpa priamo úmerne s dĺžkou pôstu. Čím dlhšie sa postíme, tým je riziko väčšie. Extrémne rizikové je to u ľudí s veľmi nízkym BMI alebo u tých, ktorí stratili veľa hmotnosti v krátkom čase. A samozrejme, ak niekto drží pôst viac ako 5 až 10 dní, je už tej najvyššej rizikovej skupine. Ak sa v niektorom z týchto bodov niekto nájde, tak opatrnosť už nie je len nejaké odporúčanie. Je to absolútna, životne dôležitá nutnosť. Takže rizika poznáme a to je dobre, lebo vieme, čomu sa vyhnúť. Teraz prichádza tá lepšia časť, riešenia. Našťastie nie je to žiadna raketová veda. Existujú jasné a overené zlaté pravidlá, ktoré keď dodržíme, tak sa všetkým týmto problémom môžeme pekne vyhnúť a užiť si bezpečný návrat k jedlu. Princíp číslo 1, a ten si prosím zapamätajme, je začať pomaly a s malými porciami. Predstavte si, že váš tráviaci systém bol posledné dni alebo týždne na zaslúženej dovolenke, pekne si oddychoval. A my ho predsa nechceme hneď v prvý deň po návrate zavaliť prácou na 200%. To by bol šok. Spôsobilo by to presne to, čo nechceme, nadúvanie, bolesť, krče, takže kľúčové slovo je postupnosť. Malé sústa, malé porcie. Druhý, nemenej dôležitý princíp. Hydratácia. Telo po pôste kričí nielen po jedle, ale hlavne po tekutinách a mineráloch, teda elektrolitoch. Takže čo je najlepšie? Čistá loďa samozrejme.
Nesladzené bylinkové čaje sú skvelé a úplne ideálny je teplý vývar, ktorý doplní soľ a ďalšie minerály. A čomu sa vyhnúť ako čert krížu? Akýmkoľvek sladzeným nápojom. Džúsy, limonády, to je v tejto fáze absolútne tabu. To by bol presne ten sacharidový úder, ktorý spúšťa realimentačný syndrom. A tretí princíp sa týka našej hlavy. Jesť vedome. To nie je len nejaká ezoterická fráza. Znamená to jesť pomaly, sústrediť sa na každé sústo a poriadne ho požuť. Prečo? Lebo trávenie sa začína už v ústach. A navyše, dávame tým mozgu čas, asi tak 20 minút, aby si vôbec uvedomil, že už prijíma potravu a je čas vyslať signál stačí, som sýty. Ak do seba jedlo nahádžeme za 5 minút, tento signál nestihne prísť a je takmer isté, že sa prejapieme. A to je po pôste naozaj zlé. Dobre, teóriu máme za sebou, zlaté pravidlá poznáme, ale ako to celé vyzerá v praxi? Lebo, a to je dôležité, nie je pôst ako pôst. Prístup musí byť úplne iný po 16-hodinovom prerušovanom pôste a úplne iný po 3-dňovom pôste. Takže poďme si to teraz rozmeniť na drobné podľa dĺžky trvania. Tuto máme pekne zhrnuté, pozrime sa na to. Ak ide o bežný prerušovaný pôst, povedzme 12 alebo 16 hodín, riziko je prakticky nulové. Tam stačí dať si normálne vyvážené jedlo, možno o niečo ľahšie. Ale už pri 24-hodinovom pôste sa to mení. Riziko je síce stále nízke, ale už sa odporúča začať niečím ľahkým, napríklad vývarom alebo malou porciou varenej zeleniny. No a teraz pozor, pri 36, 48 a hlavne 72 a viac hodinách sa dostávame do červených čísel. Tam je riziko vysoké až extrémne vysoké a kľúčové odporúčanie je už len jedno jediné, toto riešiť pod lekárskym dohľadom. Bodka. A toto by som chcel, aby si naozaj každý odniesol. Tento citát to hovorí úplne jasne. Pri pôstoch, ktoré trvajú 48 hodín a viac, lekársky dohľad nie je nejaká možnosť alebo dobrá rada. Je to absolútne kritická bezpečnostná požiadavka. Hrať sa tu na hrdinu a skúšať to sám doma je hazard so zdravím. Toto je naozaj tá najdôležitejšia informácia z celého dnešného prehľadu. Tak fajn, poďme teraz k tomu najpraktickejšiemu. Čo si teda dať na tanier? Pozrieme sa na taký malý manuál prvej pomoci pre náš tráviaci systém. Čo sú tie správne potraviny na reštart a ktorým sa naopak treba vyhnúť veľkým oblúkom, aspoň na začiatku? Čo sú teda naši hrdinovia? Jednoznačne vývary, či už z kostí alebo zeleninoví. Dodajú tekutiny, sol, minerály, proste všetko, čo telo potrebuje. Potom je tu mäkká varená zelenina, mrkva, cuketa, tekvica, sú ľahko stráviteľné a nezaťažujú črevá. Z ovocia je super zrelý banán alebo kúsok melóna. No a fermentované veci ako biely jogurt alebo kefír pomôžu naštartovať črevnú mikroflóru. A čo bielkoviny? Napríklad vajíčka alebo ryba? Áno, ale opatrne a až o niečo neskôr, nie ako úplne prvé jedlo. A teraz tí zloduchovia, ktorým sa treba vyhnúť. Na prvom mieste sú mastné a vyprážané jedlá, to by bol pre naše trávenie totálny knockout. Ďalej surová zelenina s vysokým obsahom vlákniny, brokolica, kapusta, keľ. Aj keď sú zdravé, po pôste by spôsobili akurát tak nafúkovanie a bolesť. Samozrejme, sladkosti a akýkoľvek spracovaný cukor, to je hlavný spúšťať inzulínového šoku. A takisto opatrne s korenenými jedlami, alkoholom a kofeínom. Na toto všetko bude čas neskôr, ale prvé hodiny, možno aj dni, musia jednoducho počkať. Takže poďme si to na záver zhrnúť do pár bodov. Zapamätajme si toto. Po prvé, rešpektujme ten prechod. Je to pre telo veľká vec. Po druhé, začníme pomaly a s malými porciami. Žiadne hodovanie. Po tretie, hydratujme rozumne. Voda, čaj, vývar. Po štvrté, vyberajme si jemné a ľahko stráviteľné jedlá. A po piaté, a toto si podčiarkneme 3-krát, akýkoľvek pôst nad 48 hodín konzultujme a ukončujme pod dohľadom lekára. To je alfa a omega bezpečnosti. A na úplný záver, jedna myšlienka na zamyslenie. Čo ak to najdôležitejšie na celom pôste nie je samotné hladovanie, ale práve ten rešpekt a vedomie, s akým ho ukončíme? Možno práve to robí z pôstu naozaj silný nástroj pre naše zdravie a nie len nejaké krátkodobé odriekanie. Čo myslíte?